Gule, čaute a vítajte pri mojom najnovšom videu a dnes by som chcel povedať, že dnes je ten deň D. To znamená, že dnes som si objednal všetky veci na môj nový bicykel z AliExpressu, respektíve dúfam, že som na nič nezabudol. Poďme sa spolu so mnou pozrieť na to, čo som teda nakoniec objednal, aké problémy som ak tak riešil a ako to celé vlastne prebiehalo. Tak poďme na to. Čaute teda, vítajte už v tomto mojom setupe, kde si teda ukážeme niečo o tom, ako prebiehal môj nákup, ako využívať nejaké zľavy, ako si ich nájsť a ako je to veľmi dôležité. Tak poďme začať s tým a ukážeme si to. Dobre, ja by som začal teda s tým, ako si nájsť nejaké zľavy. Podľa mňa je veľmi zlé, alebo nie je dobré takéto drahšie položky si kupovať tak náhladovo, že dobre, rozhodol som sa, že teraz chcem si kúpiť ten bicykel z AliExpressu, tak si ho idem hneď kúpiť. OK, to je dobré rozhodnutie, ale počkaj si proste na nejaký deal. A čo je to ten deal? Išiel som do Google a napísal som sem AliExpress Sale Dates. Toto je proste nejaký zoznam, kde je vypísané, že kedy budú aké dealy, hej? Čiže stačí ti to naštudovať, spojiť si to s nejakým tvojim najbližším dátumom, že kedy si ochotný si to kúpiť alebo že kedy by si ten bike chcel mať a počkať si na ten dátum. V ten dátum proste AliExpress vždycky začne s tým, že na ploche hlavnej stránke proste ti vyskočí nejaký sale, sú tam najčastejšie nejaké kupóny a tie kupóny sa vzťahujú na to, že musíš nakúpiť nad nejakú sumu a vtedy ty môžeš použiť ten kupón. Ako tú zľavu teda aplikujem, nájdem si tu teda ten môj kupón, ktorý môžem použiť, čiže tento 70-kový, dám si ho skopírovať, skopíruje sa mi to a teraz dám si toto, že to chcem kúpiť, hej? Takže dám buy now. Čiže dalo ma to sem na túto stránku a tu môžeme vidieť, že tá cena je 548 eur. Je tu kvôli tomu, že tým, že nakupujeme veci, ktoré sú drahšie ako 150 eur a tie privážame do Európskej únie, takže oni od toho odrátajú nejaké sumy, ktoré by nám teoreticky mohli potom na colnici narátať a podobne. Tu vidíš, že tu je nejaký promokód, ktoré môžeme použiť a to je presne to, čo chceme. Takže ja sem hodím ten kupón, dám apply a vidíme, že tá cena nakoniec padla až na 490 eur. Takže za mňa plne super, treba to využiť a v podstate máme tu teraz, že saved 70 eur. Je to akože také zožmochlené, není to úplne do centa, všetko vždy super, ale jednoducho máš tu úplne, že zadarmo, za to, že si počkáš na nejaký deal, tak vieš ušetriť veľa peňazí. A takto to vieš urobiť na všetkých itemoch, alebo si to potom nahádžiť celé, vytvoríš si nejaký balík, aby si mal veľkú objednávku a tu si dáš ešte zľaviť. Takže toto je prvá vec, ktorú určite odporúčam. Ale poďme už teraz na to samotné objednávanie. Ja som si zobral teda tento RAM BXT. Jediné, na čo som si tam teda dal pozor pred tou kúpou, som ešte aj napísal tomu predajcovi a on mi sám povedal, aby som použil tento ich shipping, čo je seller's method a vlastne, že oni to posielajú cez DPDčko, aby som sa vyhol nejakým colným poplatkom. To mali isté napísané aj na ich stránke a písali to ľudia aj v komentároch, aj celkovo na tej stránke facebookovej, ktorú už som spomínal. To ľudia píšu, aby si to človek objednával takto a mal by som sa tak, dúfam, vyhnúť nejakým colným poplatkom aj všetkému podobnému. Ja som to teda objednal a vlastne pár minút na to mi aj on už napísal z toho storu, mi napísali správu, že akú chcem tú konfiguráciu toho bajku, teda tie riadidlá, aké chcem, popisy, nepopisy a podobne, takže tam som mu napísal, že čo chcem, on že OK, že dávajú to do výroby a vlastne pri tomto bola aj taká poznámka, že to môže prísť neskôršie, respektíve, že to odoslanie môže trvať a minimálne pri tomto ráme mi tam teda svieti, že tam mám 30 dní na to, kým oni to vlastne vôbec odošľú. Uvidíme v ďalšom videu, že ako dlho to vlastne bude trvať
a či s tým nastanú aj nejaké problémy. Ja dúfam, že nie. Čo sa týka Elite Wheels kolies, tak títo majú vlastne tiež samostatne napísané, že máš si objednávať cez Seller Shipping Methods. Tiež mi napísali, že oni vlastne kolesa nachystajú, spravia, odošľú a že od toho odoslania môže nastať nejaký delay do updateu toho shippingu. A tam povedali, že ten shipping vlastne sa môže updatenúť až vtedy, keď tie kolesa akoby dorazia do nejakej Európy, kde si to už má prevzať DPDčko. Samozrejme na kolesa som použil tiež kupón, objednal som, Elite za mňa je overená značka medzi týmito kolesami a čínskymi značkami, takže predpokladám, že by tam nemusel byť žiaden problém. Ďalšia väčšia položka, ktorú tu máme, je tento group set od Shimana. Keď som to už celé objednal, respektíve keď som to celé objednával, tak mal som jediný taký výkričníček nad hlavou, ktorý mi hovoril. A to je to, že nikto tu vlastne nespomenúváva nič o tom shippingu. Ja som si to tu čítal, je to tu extrémne popísané, celé všetko, ale není tu vlastne žiaden shipping napísaný, že ako by to malo byť. A keď som si pozeral tie metódy, tak tu bola vlastne iba jedna, že via AliExpress standard shipping a shipping bol 90 eur. A ja som bol taký, že ale aj hentie ostatné stali 90 eur a bolo tam napísané, že sellers shipping method a tuto neviem, že proste čo to má znamenať, že či je sellers len, že on si vyberie, že kým a pošle ti to, alebo že keď máš AliExpress standard shipping, no neviem, čo to proste je. Každopádne som to zaplatil a ja tak dúfam, že keď to proste stojí 90 ečiek, že to tiež ide cez nejaké DPD, ale není to tam nikde spomenuté. A mám z toho také, keď ste si niečím není istý, že je to také shady. Takže uvidíme. Ja len dúfam, že s tým proste nebudú nejaké problémy, že mi to nejaká colnica alebo pošta niekde nezachytia, alebo proste niečo. Takže uvidíme. Každopádne, toto boli 3 najväčšie položky, ktoré som si objednal. Samozrejme, medzi tým som mal milión ďalších iných vecí na ten bicykel, čo tam všetko je, všelijaké prkotinky, alebo napríklad spomínané brzdy a podobne. Nejdem to v tomto videu všetko rozoberať, to si môžeme potom ukázať, keď to postupne začne chodiť, pretože ja predpokladám, že tie najmenšie a najlacnejšie veci prídu určite rýchlejšie ako kolesa a rám. Neviem, ako bude na tom tento group set, pretože tam nemusia nič vyrábať, len to pošlú. Možno, že to vlastne dojde celé v nejakých pekoch. Takže to si potom rozpíšeme, respektíve ukážeme, že keď to celé príde. Dobre, Gule, to by bolo z dnešného videa za mňa asi všetko. Ja dúfam, že vám to tak trošku priblížilo to, ako na tom AliExpresse nakupovať, aby ste hneď nesiahli hneď po prvom deale. Je veľmi dôležité čítať si description, specification o tom iteme, čítať si reviews dole, čo tam ľudia píšu, takto využiť nejaký kupón a myslím si, že máte zarobené, vystarané. Inak veci, vlastne, ktoré som objednal, tak vám dám dole do popisu videa. Skúsim to nejak múdro zhrnúť dokopy, aby ste sa v tom našli. Ja dúfam inak, že sa vám dnešné video páčilo. Ak by ste mali nejaký komentár, nejakú otázku, kľudne napíšte dole pod video a ja budem rád za váš like a subscribe. Čaute, Gule, a vidíme sa na budúce pri ďalšom videu. Čaute.